tomto roku 2014 máme 5. ročník Break Festivalu, už dá sa povedať, že pripravený. Téma je možno troška odlišná ako v tých predchádzajúcich ročníkoch, téma znie, že v týme. Totiž to všetky predchádzajúce ročníky boli adresované konkrétnemu človeku, jednotlivcovi, ako napríklad daj si pauzu, čiže výzva, ktorú môže spraviť jednotlivec v svojom živote, alebo čas na zmenu, alebo oplate sa investovať a tak ďalej. A v tomto roku sme chceli zdôrazniť, že mnohé ciele, ktoré si v živote človek dáva, tak tie dosiahne len vtedy, keď bude v týme, teda s určitými ďalšími ľuďmi. Tak ako to bolo v predchádzajúcich ročníkoch, aj v tomto roku sme sa snažili program robiť v alternatívach, to znamená pre rôzne vekové kategórie. Najprv pre deti, kde tam budú mať rôzne workshopy od maľovania na tvár, šermiari tam v tomto roku budú, máme sľúbené prenosné dopravné ihrisko od polície, vojenský workshop, ten už je takou tradíciou od prvého ročníka a kopec iných. V tom istom čase alebo na iných podiách, v iných miestnostiach budú mať možnosť zase rodičia a mladí vypočuť si rôzne prednášky. Asi taká najznámejšia alebo teda najlákavejšia hostka je bývalá bosorka, volá sa Olga Stanová. Máme tam potom Mira Tota alebo Braňa Letka, ktorí sa budú prostredníctvom svojich nejakých prednášok alebo takých vstupných slov prihovárať publiku. No a samozrejme, že v neposlednom rade sú tam všetky kapely. Začneme asi od tej takej domácej Devedr zo Starej Ľubovni. Potom F6, ktorá je tu v Starej Ľubovni dosť známa. Tretí deň, ktorý teraz vydal nový singel a hraje sa v slovenských rádiách. No a potom už to záverečné predstavenie, alebo taký záverečná bodka bude patriť Lamackým chválam aj s tým vstupným slovom Braňa Letku. Zorganizovali sme autobusovú dopravu zdarma zo Starej Ľubovni, ktorá bude odchádzať z námestia svätého Mikuláša až priamo na miesto do areálu Dunajec v Červenom kláštore. Bude to všetko gratis a sú presne určené hodiny, v ktorých autobus bude odchádzať a zároveň bude privážať ľudí aj z miesta už potom späť do Starej Ľubovne. To všetko je zhrnuté vo vstupnom na akciu Break Festival 1 euro, ktoré sa bude platiť tam priamo na mieste pri vstupných bránach. Tak ja všetkých srdečne pozývam 29. júna do areálu Dunajec v Červenom kláštore na 5. ročník Break Festivalu pod názvom V týme. Som presvedčený, že tí, ktorí tam boli, už ich špeciálne pozývať netreba a tí, ktorí to ešte nevyskúšali, tak určite prídu na svoje.